V horách je ticho, ktoré hovorí viac než slova. Nie je to prázdno, je to priestor, kde veci dávajú zmysel. Každý deň tu začína jednoducho. Zhlboka sa nadýchneš, pozrieš na cestu pred sebou a spravíš prvý krok. Každý z tých krokov ťa mení, trochu viac, než si myslíš. Hory ťa učia trpezlivosti, ukazujú ti, aký si malý, ale aj to, koľko sily v sebe máš. Tam hore sa nikam neponáhľaš. Dýchaš pomalšie, kráčaš rozvážnejšie, vnímaš ticho, ktoré ťa spomaluje a zároveň posúva ďalej. Každý, koho stretneš, nesie svoj príbeh, svoje dôvody, svoje ticho. V horách si ľudia rozumejú bez slov. Stačí byť tam, vedľa seba, v pokoji. Niekedy je to ťažké. Vietor, chlad, únava, všetko, čo ťa skúša. Ale práve v tých momentoch rastieš. A keď sa dotkneš oblakov, pochopíš, že skutočný vrchol je v srdci. Alpine Rock vznikol v roku 2017 s cieľom posunúť hranice klasickej turistiky na úroveň vysokohorskej turistiky, horolezeckstva a alpinizmu. Od začiatku sa neustále rozvíjame a prinášame nové výzvy, zážitky a aj príležitosti pre všetkých, ktorí chcú spoznávať hory z inej perspektívy. Momentálne pôsobíme v nízkych a stredných horách, no našim cieľom je postupne sa presúvať aj do vyšších horských oblastí. Zastrešujeme široké spektrum aktivít od túr a výstupov rôznych úrovní, cez športové lezenie až po komunitné a vzdelávacie podujatia. Našou víziou je spájať ľudí, ktorí zdieľajú vášeň pre hory a vytvárať priestor pre ich rozvoj a spoluprácu. Od roku 2017 sme zorganizovali množstvo akcií doma i v zahraničí, počas ktorých vznikla silná komunita milovníkov horského sveta. Spoznali sme Tatry, Alpy, krásne trojtisícovky aj štvortisícovky. Naším najvyšším dosiahnutým vrcholom bol Mount Elbrus s výškou 5642 metrov. Okrem výstupov sa venujeme aj výstavám, eventom a workshopom s horskou tematikou, kde inšpirujeme ďalších k pohybe v prírode. Do budúcna plánujeme pôsobenie rozšíriť aj do vysokých pohorí mimo Európu, zamerať sa na expedičné projekty, medzinárodné spolupráce a vzdelávanie nových členov. Veríme, že to, čo sme dosiahli doteraz, je len začiatok jedného veľkého dobrodružstva. Ciele klubu Alpine Rock sú obrovské. Chuť spoznávať horstva po celom svete nás určite zavedie mimo Európu. Ambiciózny projekt Alpine Rock potrebuje silného partnera. Firma Rockfound, ktorá je zástupca značky Mamut na Slovensku a prevádzkovateľ špecializovaných predajní Alfa Sport, určite takýmto partnerom je. Predajňa Alfa Sport je špecializovaná predajňa, kde kúpite všetko na pobyt v prírode, na potreby pri turistike a horolezectve. Špecializovaný personál, ktorý vás bude obsluhovať, je z lezeckého prostredia, preto aj z vlastnej skúsenosti vám dokáže poradiť pri výbere oblečenia a topánok. Ja pracujem vo firme Rockfound a v predajni Alfa Sport 22 rokov a svoje skúsenosti, ktoré som nadobudol pri meetingoch a školeniach vo firme Mamut, by som chcel pretaviť do vytvorenia metodiky v klube. Hory nás učia pokore aj sile. Každý krok nahor je boj, ale práve v ňom objavujeme sami seba. V tých najťažších chvíľach zistíme, koľko odvahy v nás naozaj je. A keď konečne stojíme na vrchole, uvedomíme si jednu dôležitú pravdu. Každý dosiahnutý vrchol ti ukáže nový cieľ, novú trasu, nový boj, ktorý stojí za to podstúpiť. Preto sa oplatí kráčať ďalej, skúmať nové cesty a nikdy sa nezdať. A presne takto to cítime aj v Alpine Rock. Chceme si svoju cestu k vrcholom vybojovať. Nie ľahko, nie s kratkami, ale s rešpektom, odhodlaním a tým pravým horským srdcom. Hory nám vždy ukážu, čo v nás naozaj je. A my sa im snažíme dokázať, že sme pripravení rásť, zlepšovať sa a ísť vyššie.